ľudia, dneska si zahráme Teamwork Obby. Nikdy som to nehrala a som tu s mojou kamoškou. Hello. Hlasnejšie. Ok, ľudia, trošku mi to seka, takže to musíme vypnúť a zase pripojiť. Kokos, robí si zo mňa srandu. Tak trošku. No počkaj, týpečka mi otvára dvere. Dobre, čakám na teba. Dobre, ak sa pripojím. Ale rýchlo, lebo nemáme čas a nechcem, aby sme zase natáčali hodinu, vieš. Hello. No, dobre, poď. Koľko? Dobre, poď. Dobre, poď. Pust. Chudák typka, no, ale... Tak má svoju. Ja nemá tam stať. No, poď. Ja idem. A dajte odber. Aha. No, dobre. Dobre, poď. Počkaj, mne sa vidíš, tam je nejaký odrik, ktorý jumpsuit niečí. Neviem, proste. Tu, poď sem. Jaj, aha. Poď. To čo je? Ja som mal ísť na zelené, nevadí. Jak Joker. Ema, Okay, dobre, poď. Raz, dva, tri. Raz, dva, dobre. Ja? Či ty? Dobre, choď. Tam u mňa tu... série tá fialová, alebo čo? Toto farebné, čo je tam? Aha. No, nemôžem skákať potom. Zelená. Hej. Joj. No tak, dobre, počkaj, čo ti treba? Červená, modrá, Modrá, zelená a žltá. Okay. Zelená. dobre. Toto si pamätám. No, poď ty prvá. Zelená však. Modrá. Drž. Dobre, žltá. A zelená. Ok, teraz ty mne. Červená. Nevidím. Počkaj, ešte raz. Červená. Doriti, ešte raz. No, Ja tu neviem vyujezené. no, poď, modrá. Tak je už, môžeš. No, modrá. Aha, môžem? Tak je. Kokos. No, tak ja neviem, no. Ďalej. To je takto hrať s ňou običkou. Dobre, choď. Počkaj. Aha, máme free, poď. Počkaj. Ja nestíham. Dobre. Uj, nie. Kde idem? Ja som to prežila. Teraz. Oj. Komu, poď. Žltá. Zelená. Nie, ten typek je krásny. Dobre, Okay. idem. Musí nám podržať. Nie, dobre, tak ja idem. Počkám, podrží. Dobre, tak drž. Červená. Čo robíš, typek? No, Žltá. ja vidím. Dobre. Nie! Ale vidíš, kokos, to čo je? Ja som úplne na začiatku. Ty vedel, to porto úplne tam. Dobre, žltá. Zelená, rýchlo. Ja vidím. Rýchlo. Červená. Či modrá. Červená. Žltá, rýchlo. Žltá. Tak choď. Nie, robíš mi. Musíš stopnúť. Áno. Počkaj, áno, teraz. Žltá. Zelená. Krása. Neviem, počkaj, daj žltú. Nie, Čo na čo? daj žltú. Ty si zdechneš. Ha, dobre, zelená. Dobre, asi sme to počkaj. Ja som červená. Dobre, poď. Nie, ja som nesnašala toto. Let's go. Dobre.
Rýchlo. Poď. Dobre. Ja sa bojím, že furt stochnem. Nie. Asi musím zdochnúť, čo? Je tam typka. Nie, počkaj. No, zdochla som. No. A i tak by si sa tam nedostala. Tu. Prečo by som ty koľko to bolo, jak som rýchlo zdechla, ste to videli. Aha, to ja. To čo bolo? Prečo ti práve toto nejde? Ľudia. Dobre, poď. Počkaj, nie, je tu typek. No tak už máte smolu, ľudia. No, poď. Nie, ja nechcem, aby on zdochol. Aha, ja som myslela, že to si bola ty. Či on? Ja. No. Dobre, poď. Dávaj Buko. A už sa nejde. No, už sa nejde. Koľko zase máš šťastie? Ja som modrá, takže aha. Tak to už není na tú farbu. Počuj, sorry. Poď tu. Červená. Počkaj, ja to mám veľmi blízko teraz. Žltá. To viem, že bolo také... Jaj, tu je to. Dávaj na čas, dávaj. Ja to vidím. Ježiš. Ja... Neviem, počkaj, veď tam. Ja nenávidím bodisko. Dobre, ko tam, kde som bola. Nie, tak toto je tá naháňačka. Ejlo! Chod do keľu. Aha, ja tu takto. Ber. Ja nemám ten kľúč. Tu. Ja nemám. Lebo tu sme v Teamwork. No, toto som hrala z... Ty vieš, dobre, ja idem dole a ty mi budeš stlačať. To som vždycky ja chcela byť dole. Dobre, aká farba? Červená? Áno. Však ty ma vidíš. Ja viem, ale to tak... Žltá. Jaká? Žltá? Žltá. Nie. Ja som džubla. Nevidím. Lebo si mi nedala zelenú. Dobre, ešte raz červená, žltá. Dobre, a zelená. Dobre. Modrá? Žltá? Ok, modrá. Aha, modrá. Ja. Máš? Tomto na druhej strane, takže... Dobre. Okay. Nie. Dobre, chod ty. Tak daj. Aha, vlastne, dobre. Teda, keď tu zdechneš, tak si ma A tak ja nie som dobrá na mobile, no. Počkaj. Aha, dobre. Idem na real. Tak choď na real. No, asi zdochnem, tak radšej nie, no. Ľudia, napíšte do komentára vašu obľúbenú hru. Hru, hej, tak myslí... Ja som skoro čubla. Ešte modrá? Ne? Aha, dobrá. Ďalej, modrá. Nič nevidím, no. Ja vidím. Môžeš, červená. Ja vidím. Dobre, no. Dobro, čo robíš? Ja som si chcela dať taký omen. Ok, poď. Dobre, ďalej. Ty máš také šťastie. Nie, ja mám také šťastie. Modrá. No poď. Nie, že zase to spravíš. Čo robíš? Nič. No, počkaj. Aha, tak nie. No, poď. Ty si myslela, že to bude zase naháňačka? Hej, trošku. Máš rada na običku naháňačku? Celkom, hej. Ja furt zdechnem, ale dneska sa mi podarilo nezdechnúť, takže si to je. Počkaj, si ťa dám ešte trošku na hlas. No, poď. Počkaj. Musíte vydržať, ľudia. Dobre, hotovo. Hovno. Však, No. Dobre, nič som nastavovala len zvuk, aby ťa krásne... Aby ťa krásne mohli počuť. Počkaj, ja si potrebujem tvoju pomoc, hej.
nehrajte s ňou nikdy opičkou, tak to dopadne. A tak, no, ty ideš hej na sám, dobre. Poď. Neviem chodiť, vieš. Zase, ťukla som medzerník, ale to neskočí. Viete, ľudia, to... Trénovať. A tak ja viem všetko. Ja som reálne veľmi zvedavá, či pribudne odber, alebo či koľko to bude mať lajkov. Aha, no tak teraz nikto nedá like. Ale nie, to nechce zvolka. Nie, počkaj. Toto? Čo? To čo je? Vajíčko, no. Posem veď pomoc, Emma! Tak to ňo zďuben. A to ňo vezme a bená. Uberá, len ty sa nevieš trafiť. Ja neviem, kde som. Áno. Poza mnou orangutala. WTF? Ty kokos, ja som skoro dochla. Poď, posledné. Ja sa už neviem trafiť. Ja som prešla. Yes. Nie, prejela som ho. To už asi je koniec, čo? Ideme ešte ďalšie. To je celé opičkou. Takže je krása. WTF? Jej, takže veľmi krása, takže ste si uložili. Ja som prvá. A ja som... Ja som prvá, ľudia si to pozrite, Ikveket. Hej, lebo ty si sa joinla potom a ja som to hrala, vieš, dlhšie, lebo som čakala na začiatku na teba, vieš. OK, asi preto. Takže, hádam, že ste si užili video, takže... Dúfam, že sa vám to páčilo a dajte odber aj like. Zvedám, koľko to bude mať lajkov. Dobre, čaute.